Jo, počúvaj, ideme späť. Fakt ďaleko späť. 3 milióny rokov, pravek štartuje. Človek s kameňom prvýkrát pracuje. Lovec a zberač, oheň v jaskyni. Žiadne mobily, len kosti a kamene v skrini. Meď, bronz, potom železo. V každej dobe niečo nové, veď to dá rozumnou. Nepíš si to len, lebo musíš do školy. To je tvoj príbeh, nie nudné symboly. Ak chceš vedieť, kto si, pozri späť, kde si bol. História je zrkadlo, celý tvoj evolučný rol. Kamenný nôž, praveký štýl, Andrej Kmeď hovorí, poznaj svoj díl. Archeológ kopkne, minulosť nie, a zrazu vieš viac o sebe aj o mne. Detektív v zemi, hovorí si archeológ. Namiesto zbrane má kevku a výkopový monológ. Dronom hľadá stopy, radar pipne pod zemou. Minulosť ožíva, ty si svedkom s kamerou. Múmie na CTčku, zbrane na testy. Vedci lúšťa záhady ako z detektívnej cesty. Minulosť je skladačka, každý kúsok má význam. Múzeum je mapa, nielen prach a výstavný dizajn. Ak chceš vedieť, kto si, pozri späť, kde si bol. História je zrkadlo, celý tvoj evolučný rol. Kamenný nôž, praveký štýl, Andrej Kmeď hovorí, poznaj svoj díl. Archeológ kopne, minulosť nie, a zrazu vieš viac o sebe aj o mne. Jo, každý príbeh má začiatok. Aj ten tvoj, začni ho čítať. Začni ho čítať. Aj ten tvoj, začni ho čítať. Jo, každý príbeh má začiatok. Aj ten tvoj. Začni ho čítať.